Zdravíme vás, občania Súľova, kamaráti, spolužiaci, kolegovia, rodáci, za Jablonské reálne divadlo. Samozrejme, nacvičujeme ďalej odkaz vašeho takisto, či učiteľa, kolegu a v prvom rade kamaráta Janka Galu, ako dneska Jablonské reálne divadlo. A chceme vám popriať veľa zdarných a šťastných dní do budúcna, k vašemu sviatku, k vašej oslave, ktorú momentálne asi prežívate. Tak za Jablonské reálne divadlo všetko naj.